zaľahla na svet veľká letná páľava. Všetko vedne, všetko je smedné. Musím vám urobiť trošku tieňa, keď tú horúčavu ani korítko nevydržalo. Čo je veľa, to je veľa. Všeličo som videl, ale aby sliepka znášala vajíčka natvrdo, to teda nie. Slniečko, prosím ťa, prestaň už s tou horúčavou. Och, detko, večerníček, aj ja som už z tej horúčavy celé unavené. Keby som malo čo len jediný mráčik, alebo aspoň jedného jediného baránka, aby som si už mohlo trošku oddychnúť. Nevedel by si mi pomôcť? Počul si, Orión? Slniečko ťa potrebuje. Vyberieš sa k nemu na oblohu. Dobre, detko večerníček. Ale ako sa dostanem na oblohu? Tak vysoko nevyskočím. Neboj sa, uvidíš. Poď, Havko, pomôžeš mi. Detko, večerníček, prečo ma zažínaš na pravé poludnie? Veľký voz, potrebujem tvoju pomoc. Dovez, prosím ťa, barana Orióna k slniečku. Rád by som, detko večerníček, ale nemôžem. V tej horúčave sa mi rozoschli kolesa a malý voz, ten je celkom rozsušený. Musíme vymyslieť čosi iné. A už to mám. Milý Orión, cesta je pripravená, nech sa páči. Ide mu to však? Nič sa ti nestalo? To je dobre. Už viem, ako na to. Uvidíš. Fúkajte všetci a poriadne.
detko Večerníček. Vďačne. Len si teraz dobre oddychni. Všetci spokojne oddychovali po tej robote a tešili sa na večer, keď detko Večerníček rozsvietí hviezdy. Veď po daždi sú najkrajšie.